Hello, to je Kalo, vítam vás pri novom videu. Dneska to je z hry World of Warship, ktorá je free to play. A toto video je sponzorované. Milí ľudia z Wargamingu si povedali, tomu Kalovi to s tými tankami veľmi dobre šlo. Čo keby sme mu dali lodičky tentokrát? A tak sa rozhodli sponzorovať toto video. Samozrejme, ako v predchádzajúcom videu, dole pod videom je link, na ktorý keď kliknete, môžete sa zaregistrovať do tejto hry. Až použijete pri registrácii kód BOOM, tak získate nejaké bonusové veci, ako sú nejaké dve lode, ktorých mená si úplne teraz nespomeniem, ale určite ich vidíte práve na obrazovke. Ďakujem ti, pán editor Kelo. Potom 7 dní prémium, nejaké ďalšie peniaze a kredity. To všetko samozrejme stále vidíte na tej obrazovke, pretože post-editor Kelo je výborný. Ej, ďakujem ti veľce. Ale dosť bolo rečí a poďme sa pustiť do hry. Idem na Ačko, chaladni, budete mi asistovať? OK, dámy a páni. Americká flotila začína. Proč americká? Ja som Američan. Ne, čo, si Slovák. Ale mám americkú loď. Ja som odišiel do Ameriky bojovať za vlast. Americkú. Ó, táto je dobrá. Tam má úplne hrozne veľa tých torpied, že môžem strieľať. Na dve strany, to je cool. Bombardéry na mňa idú, javo, pomoc! Kde? Pomoc! Vidím. Pomoc, bombardéry po mne idú, pomoc! Kamo, vidím. Toto je pekné, že vidíš, ale idú po mne bombardéry. Ne, nejdu po mne. Dobre, nejdu po mne bombardéry, javo, môžeš stiahnuť útok. Okej. Okay. Idú len úplne po niekom inom z našho... Oni idú po mne, ak by si o tom nevedel. Ja mu idu po tebe, bombardery! Po mne nikto nejde. Oni idú po mne. Generujem smrad! Je mi to veľmi ľúto, hoši, ale po mne už idú bombardery hneď teraz. To máš veľce príjemnú aktivitu na teraz. Našťastie sa netrafili, je to dobre. Tak, vygeneroval som nejaký smrad, takže sme krytí a zaberám Ačko. Zničil som! Hoši, zničil som prvú loď! Nice! Opravdu nebo kecáš? Nekecám, fakt, opravdu. Opravdu kecá. Nie, zničil som prvú loď. Tá jediná červená loď, ktorú som zničil ja. Tá jediná červená loď, ktorú som zničil ja. Javo 2018. Ale nebudem za chvíľku v krížovej plobe, to není dobré. Dobre, ja sa idem skúvať toto za ostrovček asi. Okej. Okay. O, ja som niekoho zničil, celko pekne. Nikoho si nezničil, ja som ho zničil. Jako, nezničil úplne, len akože som ho načal celkom slušne, by som skôr povedal. Tak. Yes, kámo, teď to přijde. Krása průstřel. Práško. Závera. Aha, niekto... Ono to je dosť chytlavý, tá hra. Jo, akože tie lode ma fakt akože bavia. Torpéda, idú po mne! To si naštome všechny hráče tankú teď. Ešte viac ideš naposledy. Yes! Zničil som enemy cruisera. A niekto teba zničil. Yes, kámo, další prústřel. Zlomil ma na polovičku. Yes! Ja už tady obsazu Ačko. Už znova? Dobre, super. Nice. Víš jak pán to tam posílat a doufat v to, že přijde naděje tvá. Gimiku, máš tam enemy loď, môžeš zestreliť. Ja ju idem zestreliť. Tam za tým kopčokom, hneď vedľa teba. Ja ju zestrelím. Napravo. Napravo, hneď za tým kopčokom, pri tebe. Jo, tady. Jo. Tu strel. Kámo, to bude přestřelka tohle. No poď. Teraz sa dívaj na to. Jako sunda. Teraz sa dívaj na to, ako tam moje... Nechajte mi ho! Kámo, ten borák dostáva z každej strany. A teraz sa dívaj, ešte letka moja. Leď, vidím. Jo, ty letadla, kámo. Aha, torpéda, ale ne, on je mŕtvy, kúkaj to. Raz, dva, dve torpéda ho trafili, ešte žije. Keby ho trafilo aj to tretie, tak je mŕtvy. Teraz umrel. Jo, ja po ňom. Já si to obsazuju, veď. Jako v pohodě. Jako v pohodě. No já už jsem mrtvý, tak už jsem tam není. Dobre, počkej, tuto se bojuje těž. Úplně vzadu je nějaká loď. Jo, dostává rany z dvou stran.
Okej. Okay. Já mám pocit, že nevytočím. Kelo sleduj ma, ako nevytočím to. Ne, to Cčko se neobsadilo, to je chyba. Aha, dobré, nevytočím to. Ale to Ačko se stihne obsadit to vytočíš. A jakmile ho nevytočím, už mi píše, že to nevytočím. Jo, toč! Toč! Zakryť svojím padelníkom, nech padlu rychlejšie! Neboj, neboj, neboj Kelo. Jo, toč, to vytočíš. No, vidíš, to pekne vytočíš, pojď. Sice trošku akože ošúchaš tam tú pláž, ale... Oh, pohoda. Myslím, že v realite by tam bola trošku väčšia mielčina. Dobre. Jak sa tam skváva úplne vzadu ten výborný, týpek. Opäť. Oh, jak to letí! Posielam tam ďalší. No, kde ste, kamarádi? Ukážem vám, aké letky ja mám. A už ťa vidím, kamarád. No, poď ku mne. Pojdeš do vody. Ja nevidím nikoho. Ja som ešte nikoho nepotkal. Ja už posielam. Ja už som odhalený. Telo odhalili ťa. Ale ne. Ale už po mne strieľajú, pardal jeden. Púšť tam tú smrad! Ja viem, kto seš, Kelo. Ale ne. Som ten, čo vypustil smrad. Určite, Štefan. Ty ma odhalil. Áno. Keď tam nedostrelím. Kámo, teraz dívajte na to. Tá loď nemá šance. Ktorá teraz? Yes! Tá, ktorá je zničená práve. Najzjavo. Normálne, ty už to aj hrať vieš. Tomu ver, jedine keď sme ku mne točili, som nevedel. Ale strom predo mnou! Takový nemilosrdný zabiják. Ok, zachránil som sa. Ohoho! Úplne omylom som sa uhnul strelom. Poďte hoši na to, rozbijem vás, neskutočne. Ja vo vieš, že my hráme s tebou, že? Ale ja hovorím tým superom. Aha, okej, však za to. Pri tebe si len proste človek nie je nikdy istý, lebo ty si hrozne súťaživý. Ver. Čičil som ďalšiu letku. Na mňa. Oh, nice down. Jo, je dole. Mám asist. Sme to sundali. No poď, aj táto loďka to schytá, no nechcel by som, no. Ach. Zapneme... Prej, no nechtiel by som, no. Engine boost deactivated. Lietadla, tak. Už jedu. Moje torpeda už jedu tež. Ach jo, pitomí hore. No, ak sa moja letka trafí, tak ďalšia loď je do... Yes, kámo, tady, tá loď, jak... O, kámo, jak vybuchlo úplne šílenie. Nechceš tak byť zničen. Tam za ním ide ďalší a idú tam k nemu moje torpeda ho pozdraviť. Tak moje torpeda... Tady vzadu je nejaká loď tajná. No, úplne utajovaná. Ale... Už nejde úplne tajná, ale... Nechajte mi ho, nechajte mi ho. Ja vo, nemôžem byť nehať všetkých, potom to... Dobre, však ďalšiu loď som dal dole, akože však kľud. Joe, za co hraješ? Ty máš nejaký cheaty, nebo? Ne, ja zbožňujem mať túto loď. On sa zalúbil do lietadielok, vieš? Jo. Ale extrémne. My sme povedali, že ideme si zahrať loď. Lietadla ma to sundávaš, nebo jak? Jo? Ja mám lietadlovú loď. Takže odstreluješ? Nie, on, jo, jo. On neodstreluje, on z lietadla mi strihe. On lietadla ja mi robí nálety. Ty kraso, tento on ide... Ty hraješ jednou hru? Jo. Tohle má byť lodní boje. Ostrov. Poď, ďalšia loď pôjde dole. Nieko chlapče, tento tu borák zaparkoval. Pôjde do Hajan. Ešte prebijam furt. Ja tady furt zapolujú jednoho týpka, kámo. Myslíš, že mu to vadí? Neviem, ale... Jo! Umeral skôr než ja. Berím to ako také malé osobné víťazstvo. Ľudia, áno, viem, že to bola takmer samovražedná misia, ale bola úspešná, takže nebola samovražedná. Torpéda ďalšie, už sú tady! Kámo, posledný jeden. Lietadlova. Posledný jeden lietadlova? Idem tým smerom, ktorým gamer, pretože ty poviem, že niekde tým smerom bude gamer? Lietadlova. Áno. Alebo Kelo, vieš tam, že si zabil svojho? Ale kde? Ja som nikoho nezabil. 138. Vy nečítate ten chat?
On mi vpalával podľa mňa do mojho tohto Počkej, torpeda. Kelo, ty si do mňa zautočil? Ne. Nie, Kelo zabil nejakého nášho spojenca. Ale nie cieľene, pravdepodobne chod za lietadlami, tým pádom budeš vedieť, kde je tá loď. Je tam tým smerom. Ja už som vidím. Už som tu loď našel. Ja tiež, ja už tam posielam moju letku. Úžasných letcov, pilotov. Ja tady obsazujú nepřátelskou základnu. Ale ja som ho netrafil akoby cieľene. Dovolím si, trafili tak moje to podotknúť. Torpeda, takže. To sa v podstate nerátajú, jo? No, keď myslíš. Koľko života má ešte ten posledný? 3/4. 3/4? Good, to znamená, že tento bal je príbeh rýchly. Ja tam posielam na ňu torpéda, tak možno nejakého trafí, ja. Tým tvoje torpéda tam príjú, tak moja letka ho už dávno zničí. Ale figu borovu. Teraz sa na to pozri. Tomuto sa hovorí torpéda. Chudák ten dostáva taký, juj, rektando, že... Torpéda, už jedu. Sa tam krúti. On sa vyhýbal mým torpédom. Kamu, on sa mi vyhol tým torpédam. Počkaj, a môj sa nevyhnul ešte? Prej, ten tak dostane. Opäť sa vyhol, dívaj ako sa vyhol im. Všetky torpéda ušli. Tak tento vie hrať. On stojí na míste. Nestojí na míste, keď vraj. Však sa mi vyhnul. No, je dole. Nice. Easy, toto je easy hra. Kámo, my sme si práve teraz našli úplne lode, za ktoré nás to mŕte baví. Kámo, akože ja nechcem byť... Ja som najlepší. No, nie, ja som najlepší. Čo si ty najlepší? Ja som najlepší. Hošo je najlepší. Kámo, som dobrý proste. Ja som tretí! A mám minus jeden bod. Jo, ty si zabil naší loď, Kelo. On mi vbehnul do torpéda, to ja za to nemôžem. To sú proste... Sorry, no. Jasne. Kelo mínusový body a je třetí. Let's give them the hard time. Kade ideme? Ja idem doľava, tak jak som išiel predtým, ale opačným smerom. Tak ja nejdem doľava. Prečo nejdeš doľava? Tam sú krásne ostročeky, kde sa bude veľce pekne bombardovať. Ja posielam moje letky obľúbené. Out of nowhere. Tak, no poď, ukážte sa. Moje letky sa na vás Som tečí. Kráľom sveta! Referencia na Titanic. Už ťa vidím, idem ťa zestreliť, kamara ide. Aha, tu je ďalší. Kamara ide? Toto asi ale není úplne taký dobrý nápad, keďže som tu tak trošku sám. Gamer, ty tam parkuješ pri tom Javovi, alebo čo tam robíš na tej minimape? Počkej, kto to do mne pluje? Ja si myslím, že ty pluješ do... Počkej. Gamer! Top! Á, trafil ma, padal jeden. Gamer? Čo robíš? Pluj! No, ja plujem. Torpeda, ja som si ich vôbec nevšimol, ne! To bolo ťažké poškodenie. Kámo, zničím asi ďalšiu loď. Javo nič. Nie, on mi ujde! Ty kámo! Nice. Posledná vec mi ostalo. Toč. Jo, zničil som ju, hoši, som dobrý. To som vytočil LTT, kámo, teraz. Ale ne, teraz ma zastrelia. Točkelo. Nice. Zasah. Veľce pekne. A od toho nevidím. Ostrov. Okay. Kde ste? Koho ideme pomôcť? Komu ideme pomôcť? Tak, posielam na ňu torpéda. Toca, kamarát. Tak, po ty torpéda prosím.
Yes! Je down! Dobré. Dávam, po ďalšom idem. Tak, oprava nejde, dobre. Ja mám štvrtinu života teraz a môžem tady nedúfať, že mi to vydrží do konca. Ja idem mojou letkou poničiť niekoho. Určite sa to zíde, že pomôžem. Jo, to sa hodí. Ja momentálne strieľam tie torpeda naslepo a tady nedúfam, že trafím niekoho. Jako on sa tvári, že sa tam viac menej nehýbe. Ej, hýbe. On sa fakt, že hýbe. Nice. No poďte torpedka. Ukážte tej lodi, ak sa to robí. Dobre, trošku vyššie predmierovať. Prvé torpedo, zásah. Teraz by ho mohli dve torpeda trafiť. Zásah, nice. Nie, iba jedno ho trafilo. Nevadí. Nič sa nedeje. Stále je to všetko v klídečku. Torpeda! Uuu, kamo. To som sa tomu vyhnul jak pán, ty kráso. Ale ne, už si ma všimnul. Tak, týchto by som mohol poničiť. To je v klídečku. Čo, trafím ho? Yes, kámo. Oh, daj si down. Trafil sem týpka jednoho. A je mŕtvej. Ale ja som Nádhera. Ho sundal, ach jo. Ale ne. No vlastne, viete o tom, že... Aha, to som ja teraz niekoho trafil. Gamera. Tak, Kriš. Kámo, ja tie ostrovy lížem tak tesne, že môžem byť rád, že som ešte doteraz do žiadnu nezaseknul. Jak to je možné, že som Gamera trafil? Kde je Gamer? Torpedami, oni docela... Ale Gamer je na opačnom konci. Ale oni docela dlho, akože lezú. Jedine, že by moje lietadlo to bolo. Že by do neho havarovalo? Aj to je možné, to ma skôr napadá, lebo tam som práve bojoval. Počkej, teďka sú nám loď, ticho. Ne, nevyžieram ju! Ne! Jasne moje. Čo říkal Kelo? Nothing. A za chvilku mám aktivované... Hoši, ďalšia loď zničená. Gratulujem. Ale už je poslední. Jop, a je to zase ten... To? Znova varovaní? Ja mu presta strieľa po našich. Ja som zničil môjho. To sa nehrá. Pokiaľ ty furt striáš, prosím ťa. Ale však ja som zničil ale loď. A zároveň toto... Are you sure about that? Jo, vyzerá to, že som najbližšie k tomu. A ja som ho zabil. Sorry, kámo. Za mňa sa trošička dymí, ale to si nikto nevšímajte. Tak, púšťam smrady. Idem po lietadlovej lodi. Ja tiež. Ešte tam stále nedostrelím. No to je zlaté, ono to vyzerá, keby sa tam nejaká korytnačka točila. Aj sa to tak zhruba rýchlo hýbe. Poď, kamaríde. Poslená loď. To bude moja. No, ja mám celkom dobre našlepnuté tam, k tomu sa aj dneska dostať. Ale niekto má docela ďalkú strelu, takže tam do neho už strieľa. Ty si v tom, hej? Ja som ten mrňavonky. Z tohto uhlu pohľadu to vyzerá, ako keby bol na nejakom osobnom člne. Ó, ja viem regulovať rozptýlenie tých torpéd. To by bolo dobre vedieť na začiatku. Kamo, ale snaží sa šuhaj? On je hrozně daleko, já tady prostě teďka se snažím obsadit. Já jdem s dvoma letkami po něm a nechcel bych být na jeho městě. Já se koukám přes tu mapu, že jo, protože do mě nikdo neútočí. To si robíš, on ma zabil! Kelo? Kelo, ty jsi jedinej umřel. Ale to som bol ja? Čo ťa zabil? Či čo? Ne, mňa zabil nejaký enemy. Buď ma zabilo torpedo, ktoré bolo vypustené úplne na začiatku hry niekedy. Vyhrali sme. Počkaj, ja myslím, že som ho zabil ja tohto posledného. Ale ja toto celkom som nepochopil. No buď som ho zabil, alebo myslím, že nie. Myslím, že ty si ho zabil. Na to, že som jedného zabil od nás, takže by som mal mať 4.
60 tisíc poškodzení a to som dostal ešte aj pokutu. A šuhaj, ja som mrňava lodička a som druhý! Woo!